Sme vo finále témy expanzia do zahraničia a dnes tu mám senior manažera daňového oddelenia Matúša Vagaského a partnera transakčného oddelenia Jana Bocka. Ahoj. Čaute. Dnes by sme pohovorili trochu o tom, čo to znamená pre podnikateľa, keď sa rozhodne pre expanziu. Má to rôzne dôsledky, účtovné, daňové, právne a dnes sa na niektoré pozrieme. Ja by som začal, Matúš, otázkou, že keď sa podnikateľ rozhodne, že pôjde do zahraničia a už nepredáva len na diaľku, čo to pre neho znamená z pohľadu DPH? Mení sa niečo? Isté. Je to vlastne o mieste usadenia danej osoby, či teda sa považuje za usadenú aj v tom zahraničí alebo nie. Zatiaľ čo pri cezhraničnom predaji si slovenský podnikateľ zachováva status osoby usadenej len na Slovensku, tak ak si už ako keby zriadi tú stálu prevádzkareň, respektíve organizačnú zložku, alebo založí samostatnú právnickú osobu v zahraničí, tak tam už sa bavíme v zásade o usadení v zahraničí štandardne. A to usadenie potom má vplyv na mnohé skutočnosti, ale teda najmä na podmienky registrácie pre DPH v zahraničí, na povinnosť podávať DPH výkazy, dokonca aj miesto dodania služby sa určuje v závislosti od miesta usadenia. A možno ako keby najdôležitejšie z toho je, že aký režim DPH sa uplatňuje pri nákupe a predaji tovarov a služieb v zmysle, že či na faktúre treba uvieť slovenskú DPH, zahraničnú DPH, prípadne prenos, v niektorých prípadoch aj oslobodenie. A to je veľmi dôležité, pretože má to vplyv potom na to plnenie si povinností v zahraničí pod hrozbou sankcií. Okrem týchto registračných povinností, Jano, ešte čo si musí nastaviť ten podnikateľ v zahraničí, keď sa rozhodne pre stálu prevádzkareň, organizačnú zložku alebo pre dcérsku spoločnosť v zahraničí? Obyčajne v každom z týchto prípadov vzniká v zahraničí nejaká povinnosť viesť nejaké účtovné daňové záznamy. Obyčajne ten subjekt, či už správnou subjektivitou, to znamená nejaká dcérska spoločnosť alebo organizačná zložka je daňovníkom alebo účtovnou jednotkou. To znamená, že veľmi zjednodušene musí mať svojho účtovníka. To znamená, že musí mať ten nejaký základný účtovný setup, aby niekto vedel zaúčtovať faktúry, zaúčtovať nejaké platby, viesť nejakú priebežnú evidenciu, teda potrebuje sa vedieť spoľahnúť na účtovníka, prípadne daniara, eventuálne právnika pri nejakých situáciách, to znamená okrem toho, že má niekde sídlo spoločnosti, kde mu niekto preberá schránku a funguje ten základný obeh dokladov, tak potrebuje mať účtovníka, daniara, ktorý mu vlastne spracuje ten základný set účtovno-daňových dokumentov a plní tie základné legislatívne požiadavky dané v danej krajine, to znamená, aby si viedol a plnil tie základné povinnosti a nebol hneď v nejakom porušení. Matúš, už sme tu spomenuli to slovné spojenie stála prevádzkareň, to je taký daňový pojem. Čo to znamená pre účely dane z príjmov? Kedy vzniká stála prevádzkareň pre podnikateľa v zahraničí? Asi by som začal tým, že kedy sa testuje. Stála prevádzkareň pre účely dane z príjmov sa vo všeobecnosti testuje u subjektov, rezidentov jedného štátu, ktorí vykonávajú činnosť aj v zahraničí, napríklad prostredníctvom organizačnej zložky alebo aj bez nej. Totiž ak povedzme slovenský daňový rezident vykonáva časť svojej činnosti aj v Českej republike a tá činnosť spĺňa nejakú tú definíciu stálej prevádzkarne v Českej republike, tak v takom prípade časť zisku tejto slovenskej entity, toho slovenského podnikateľa môže byť zdanená v zahraničí, a to v tom rozsahu, v akom prislúcha tej činnosti stálej prevádzkarni. No a to zdaňovanie v zahraničí, treba povedať, že
sa riadi zahraničnými predpismi a zahraničnou daňovou legislatívou, medzinárodnými zmluvami a je vhodné sa teda vždy kontaktovať so zahraničným daňovým poradcom. V zásade existuje viacero typov stálych prevádzkarní. Klasická stála prevádzkareň službová, agentská, stavebná, ale v podstate na to, aby tá časť zisku bola zdaniteľná v zahraničí, stačí, pokiaľ vznikne tomu subjektu, čo je len jeden typ tej stálej prevádzkarne. Ďakujem. Jano, samozrejme, netreba zakladať len stálu prevádzkareň alebo organizačnú zložku alebo dcérsku spoločnosť na zelenej lúke, ale niekedy môžem už činnosť aj vykonávať a môžem nejakú časť činnosti preniesť do zahraničia z akýchkoľvek dôvodov. Na čo je treba dbať pri premiestnení činnosti? Vždy pri týchto snahách premiestniť nejakú činnosť je veľmi dobré aj z mojich skúseností sa túto tému diskutovať s daňovými poradcami na jednej, na druhej strane, lebo obyčajne to má nejaké daňové dopady, lebo presúvam niečo z jednej krajiny, presúvam do inej krajiny, potrebujem zohľadňovať špecifické veci ako nejaké exit dane, ako nejakú tému preceňovania nejakého majetku. To samozrejme závisí často od toho, akým nejakým právnym inštitútom sa v podstate ten nejaký presun zrealizuje. Môžeme ísť cestou presunu, povedzme, sídla spoločnosti, ale to presúva v podstate celú spoločnosť do inej jurisdikcie, ale máme aj s kolegom z Matušom, máme skúsenosti, kde sa vlastne presúvali cezhranične a vkladali sa napríklad len nejaké časti existujúceho biznisu, buď to boli nejaké prevádzky, alebo to boli konkrétne aktíva. A tie nejaké dopady, ako som povedal, je veľmi dôležité ich konzultovať s daňovým poradcom na jednej a na druhej strane, lebo transakcie typu nejakých cezhraničných odštiepení, zlúčení, prípadne nejakých nepeňažných vkladov, ktoré idú do inej krajiny, je potrebné posúdiť z pohľadu slovenskej legislatívy, či nám tam vzniká nejaký element zdanenia, čo vzniká tomu, ktorý presúva a čo vlastne vzniká na strane spoločnosti, subjektu, kam sa tento majetok alebo nejaké časti biznisu presunú. A tu len ozaj, že upozorňujem alebo dávam na vedomie, že málo kedy sú to jednoduché úkony, treba byť obozretný, treba to konzultovať s daňovým poradcom, prípadne právnikom a prípad od prípadu vybrať si tú formu, ktorá je samozrejme najvýhodnejšia, najrýchlejšia, najlacnejšia. Nie vždy sa dajú dosiahnuť všetky tie tri strany toho trojuholníka, takže je vhodné tomu klientovi, každému klientovi, ktorý to zvažuje, spraviť nejakú takú SWOT analýzu, že čo pre koho funguje a čo by bolo výhodné, aby sa vedel rozhodnúť. Matúš, keď hovoríme o cezhraničných vzťahoch medzi prepojenými osobami, tak tam rezonuje pojem transferové oceňovanie. Aký vplyv má transferové oceňovanie pri expanzii, keď mám nejaký podnik alebo dcérsku spoločnosť inde v inej krajine? Áno, vlastne podnikanie v zahraničí častokrát v sebe zahrňa aj transakcie medzi subjektmi v skupine, napríklad práve medzi slovenskou materskou spoločnosťou a zahraničnou dcérskou spoločnosťou. Môže ísť o rôzne transakcie, predaj tovaru, rôznych zásob, dlhodobého majetku, môžu byť to služby manažerské, iné služby, alebo aj financovanie zahraničnej činnosti prostredníctvom pôžičky. A to všetko sú ako keby transakcie, ktoré keď sa vykonávajú medzi závislými osobami, tak pre účely dane z príjmov by mali byť nastavené v súlade s princípom nezávislého vzťahu. To znamená, že ich ocenenie by malo byť porovnateľné, aké by bolo, keby tieto subjekty boli vzájomne nezávislé. Môže tam prísť k nejakému dodaneniu, že keď to tak nie je, tak jedna alebo druhá strana, jeden druhý alebo druhý štát, finančná správa môžu dodaniť tie transakcie? Áno, a toto je presne ako keby ten účel sledovania transferového oceňovania. Pokiaľ tie transakcie sú nastavené
povedzme netrhovo, tak štandardne to znamená, že u jedného subjektu sú zdaniteľné výnosy vyššie, u druhého subjektu naopak potom sú daňové výdavky vyššie a tie lokálne legislatívy potom reflektujú na tieto disproporcie a snažia sa ako keby upraviť ten základ dane v súlade s tým, ako by bol, keby teda tie ceny boli nastavené trhovo. Dôležité je povedať, že teda sú tam nejaké primárne, sekundárne úpravy. Primárne úpravy tie sú ako keby tie bolestivejšie, pretože sa týkajú osôb, kde daňový úrad práve cez pravidlá transferového oceňovania zvyšuje základ dane a aj s tými sankciami. Áno, keď chcem expandovať na zahraničný trh, nemusím to robiť len tak, že založím na zelenej lúke spoločnosť, ale môžem si vyhliadnúť aj nejaký target, cieľ, nejakú spoločnosť, ktorá ma zaujíma a môžem ju akvírovať, kúpiť. Čo je dôležité z pohľadu podnikateľa, čo si má preveriť pri tej cieľovej spoločnosti? Ja možno z mojej skúsenosti vnímam, že tieto procesy majú obyčajne viacej fáz, že tá nejaká prvá fáza je, by som to nazval, také ovoniavanie, kedy ten záujemca alebo nejaký slovenský subjekt sa ovoniava s nejakým zahraničným targetom, že či to bude ladiť, či je tam správny meč, či je to firma pre mňa a prinesie mi to vlastne tú ako keby požadovanú expanziu alebo rast. Ak sa zladia na nejakých základných princípoch, tak môžeme ísť do nejakej povedzme fázy 1, kde ešte nie je možno hneď potrebné zapájať zahraničných poradcov a celý ansámbel poradcov, ale spraviť si nejakú základnú finančnú analýzu. To znamená pozrieť sa na nejaké základné čísla, ako sú tržby, ako je EBITDA, ako je nejaký hrubý zisk, ako je nejaká finančná pozícia, zadlženie a povedať si, že pri akých číslach, povedzme, a pri akej valuácii alebo ocenení by dávala zmysel pre toho klienta alebo záujemcu nejaká transakcia. A keď sa zladia na nejakých základných princípoch alebo mechanizmoch alebo konštrukcii ceny a možno si podpíšu nejaké hantírke, tomu hovorím nejaký term sheet, to znamená, že nejaké základné obchodné podmienky, za ktorých tú transakciu vedia urobiť, tak následne môže nastúpiť a tam samozrejme tým, že sme niekde v zahraničí, tak odporúčame, aby ten záujemca sa obklopil nejakým skúseným poradcom, ktorý mu spraví nejakú previerku, v ktorej hovoríme due diligence, to znamená, že preveriť nejaké finančné údaje, preveriť nejaké daňové záležitosti, samozrejme pozrieť sa aj na právnu stránku veci, to znamená, či tá cieľová spoločnosť má právne dokumenty v poriadku, či tam nie sú nejaké súdne spory a na základe nejakého výstupu práve z tejto previerky by ten záujemca sa mal rozhodnúť, áno, firma je zdravá, nie sú tam nejaké rizika, nevstupujem alebo nekupujem mačku vo vreci a na základe toho si doladia nejaké podmienky tej transakcie a na konci toho je nejaké podanie rúk a takto vlastne môže povedzme, slovenský podnikateľ kúpiť povedzme, obchodný podiel alebo akcie nejakej českej alebo maďarskej alebo poľskej alebo anglickej alebo americkej spoločnosti a stane sa vlastne jej vlastníkom a ten biznis už vlastne bude realizovať cez povedzme, túto zahraničnú firmu, či už to bude obchodná, výrobná, distribučná, to už je jedno, alebo R&D entita. Takže aj týmto spôsobom samozrejme vstupuje na iné teritorium, sú tam nejaké rizika, ktoré sú dané tým, že niekto tam x rokov podnikal v tejto spoločnosti, čiže aj toho si ten záujem sa musí byť vedomý. Ale práve preto a vtedy je dobré veci konzultovať a radšej si ich ošetriť na dvakrát, potvrdiť s poradcami, ako urobiť rýchly deal a potom ľutovať, že o nejakých veciach nevedel alebo o nejakých špecifikách, ktoré v danej krajine sú nevedel a potom ho to môže dobehnúť nepríjemne. Matúš, už sme hovorili o registrácii DPH v inej krajine, kde expandujem. Môžu sa ma týkať ešte nejaké ďalšie iné registrácie? Pre všetko teda daňové? Vzniká taká povinnosť aj pre iné dane? Tak ako primárne zvykneme riešiť samozrejme tú DPH registráciu a registráciu na daň z príjmov.
Ale teda ono to samozrejme závisí od tej daňovej sústavy každej krajiny. Čiže tam ako určite odporúčame konzultovať tú konkrétnu situáciu s zahraničným daňovým poradcom, aby teda sa subjekt vyhol nejakým prekvapeniam, dodatočným registráciám a prípadne teda pokutám, ktoré už tu som viackrát spomínal. Môže to byť daň z motorových vozidel, daň z nehnuteľnosti. Závisí, aká prítomnosť je subjektu v zahraničí. Z pohľadu DPH, keď sa vrátim, tak akože tam najčastejšie vzniká tá povinnosť situácií takej tej plnohodnotnej prítomnosti, či už cez nejakú organizačnú zložku, DPH-čkovú prevádzkareň, alebo cez samostatnú entitu. Ale dneska tých situácií je podstatne viac a tých povinností registrácií vznikajú takéto situácie aj bez takejto širšej prítomnosti. Stačí, keď v rámci EÚ sa nakupuje tovar s dodaním alebo s nadobudnutím v zahraničí, alebo si subjekt premiestňuje vlastný tovar medzi členskými štátmi, má tam povinnosť registrácie. Pokiaľ ide o, povedzme, vystavené faktúry, tak tu by som upriamil pozornosť primárne na predaje tovarov a služieb nejakým nezdaniteľným osobám. Čo sú to nezdaniteľné osoby? No, ono sú to v podstate také tie, asi už aj posluchači viackrát počuli B2C transakcie. Sú to... Nepočuli. Skús nám vysvetliť, čo je B2C. V podstate sú to nezdaniteľné osoby, sú osoby, ktoré v zásade nevykonávajú nejakú ekonomickú činnosť za účelom dosahovania príjmov. A akože najširšia kategória sú fyzické osoby, občania, proste nepodnikatelia. V situácii, keď našim zákazníkom je takáto zahraničná osoba, tak v podstate až na jednu jedinú výnimku, ktorá je v zákone, na takúto osobu nevieme preniesť daňovú povinnosť. Keď je tam miesto dodania v zahraničí, tak vlastne by sa mala aplikovať potom zahraničná DPH-čka. A to sú tie situácie, ktoré nás poväčšinou nútia registrovať sa v zahraničí. Ja len ešte pri tej DPH-čke poviem, že zákon obsahuje aj určité zjednodušenia tejto situácii, kde proste ten slovenský subjekt sa nemusí registrovať. Oni sa tie zjednodušenia nevedia aplikovať plošne. Ale teda hovorím o napríklad osobitnom režime pre malé podniky, kde vlastne síce sa aplikuje zahraničná DPH-čka, ale vie sa oslobodiť. Alebo potom osobitný režim One Stop Shop, kde síce sa aplikuje zase zahraničná DPH-čka, ale tie povinnosti vykazovacie a odvádzacie sa realizujú prostredníctvom domácej finančnej správy. Takže je dobre sa počiarkujem vopred poradiť, lebo niektoré veci proste spätne nejde. Jano, teraz v médiách často počujeme slovné spojenie holdingová štruktúra alebo holding. Čo si pod tým môžeme predstaviť a kedy dáva zmysel pre podnikateľov vôbec nad tým uvažovať a potom rozšírenie uvažovať o holdingovej štruktúre niekde inde ako na Slovensku? Rozumiem. No, za prvé, holding nie je nejaké čarovné slovíčko, ktoré rieši všetky problémy podnikateľov, alebo že zrazu vyrieši, možno niektorí majú pocit, že keď už mám holding, tak holding mi optimalizuje perfektne dane a zrazu som na úplne inom leveli. Ten holding je od nejakého anglického slova, že hold, čiže niečo držím. Čiže to je entita, cez ktorú držím alebo ovládam nejaké svoje spoločnosti. Čo to znamená, keď si to chceme nejako lepšie predstaviť, tak dneska majiteľ, ktorý je možno aj konateľ v 3 firmách na Slovensku,
si povie, OK, teraz to nebudem vlastniť ako fyzická osoba, ale medzi úroveň tých troch spoločností na dne postavím nejakú holdingovú spoločnosť, materskú spoločnosť, zjednodušene. To znamená, že ten spoločník alebo tá fyzická osoba bude vlastniť tú holdingovú entitu a tá holdingová spoločnosť ako právnická osoba, SROčka, akciovka, bude vlastniť práve tieto, povedzme, 3 prevádzkové spoločnosti. A prečo je to možno teraz zaujímavé? Jednak je to dané nejakými možnosťami daňovej optimalizácie, existujú nejaké oslobodenia od dane, o tom možno vie ešte lepšie kolega rozprávať. Samozrejme, prečo tie holdingy sa vlastne vytvárajú, je tu téma generačných výmen, alebo kde máme potrebu, ten otec, zakladateľ firmy, chce tú firmu posunúť ďalej, nechce riešiť, že jedného dňa bohužiaľ zomrie a tí deti alebo nástupcovia sa budú trhať o tú firmu, ale chce to pripraviť dopredu a aj na to je dobre vytvoriť nejaký holding, ktorý bude vlastniť spoločnosti a na úrovni holdingu si tie aj nejaké budúce práva tá rodina môže napríklad nastaviť. Nejaké ďalšie dôvody pre vytváranie toho holdingu, okrem nejakých daňových dôvodov, ktoré sú dôležité, ale nie sú primárne najčastejšie. A hlavne keď sa bavíme o tom, že ten holding možno ešte zvážiť aj inde ako na Slovensku, je, že chcem ochrániť nejaký majetok, môže to byť reputačné dôvody, to znamená, že chcem mať nejakú spoločnosť, chcem mať nejaký holding, chcem sa povedzme pochváliť v rámci nejakého podnikateľského prostredia, že ja mám nejakú vlastnú rodinnú holdingovú spoločnosť, cez ktorú ovládame nejaké portfólio firiem a už to nie je, že som samopodnikateľ, kvázi fyzická osoba, ktorý má teraz nejakú SROčku napríklad. Ďalší dôvod môže byť, že potrebujem napríklad pre banku ukázať nejaké konsolidované holdingové čísla za skupinu ako celok. A tu je dobré mať holding, ktorý povedzme tie čísla bude u seba agregovať, prípadne konsolidovať, ak to spĺňa nejaké podmienky. Čiže to je aj prístup alebo možnosti financovania, prípadne prístup na nejaký kapitálový trh, prístup k novým peniazom, prípadne nejaké benefity, ktoré tá daná krajina povedzme poskytuje podnikateľom, ktorí spĺňajú nejaké kritériá, to môžu byť rôzne typy dotácií na R&D a tak ďalej. Takže tých dôvodov, prečo holding, je viac, samozrejme tie nejaké daňové by nemali prevládať, ale je to primárne o tom usporiadať si vzťahy, zabezpečiť nejakú generačnú výmenu, mať lepší prístup povedzme k bankovému financovaniu, ináč nastaviť schému riadenia týchto firiem, kde tí majiteľia, ktorí doteraz boli v operatíve, sa môžu posunúť do úrovne povedzme tých akcionárov alebo pasívnych investorov a sveria starostlivosť o tú prevádzku nejakým profesionálnym manažérom, plus nejaké reputačné dôvody, možno dôvody ochrany majetku a to už sa opakuje. Rob, väčšina slovenských podnikateľov, pokiaľ chce robiť nejakú expanziu do zahraničia, tak prvá destinácia je Česká republika. To je očividné. Ty ako český advokát, čo by si poradil slovenským podnikateľom, na čo by si mali dať pozor? Já bych řekl, že ono to vlastně není taková potíž, protože máme příbuzný právo, hodně příbuzný, hodně podobný, takže založení české společnosti v zásadě je podobná disciplína, jako je tomu na Slovensku. My máme tedy nový zákon o obchodních korporacích, který je relativně benevolentní, takže zakládání společnosti v Čechách je o něco příjemnější, než to bývalo v minulosti, ale v zásadě provozovat, zejména předpokládám to bude společnost s ručením omezeným, se příliš mnoho neliší od toho, jak to dneska právně funguje na Slovensku. Ako dlho trvá takýto proces? Já bych řekl, že pokud nemá ten slovenský podnikatel nebo ten společník ze Slovenska nějaké příliš speciální požadavky na vnitřní předpisy uvnitř společnosti, tak se taková společnost v podstatě dá založit i hned, okamžitě u notáře, protože u nás v podstatě, když společnost má malý základní kapitál, tak jej není potřeba skládat v bance a zakládat tomu účet, to znamená, je možné vlastně na místě tu společnost založit.
Zpravidla, když to děláme pro klienty my, tak si myslím, že do 14 dnů umíme mít připravenou založenou společnost. V některých jako distress transakcí, kde spěcháme, to umíme do 2. do 3. dne od momentu, kdy máme podklady od klienta. Takže zhruba takovýhle je časový rámec. Môže mať takto spoločnosť aj konateľa zo Slovenskej republiky? 100%. Česká republika jako plně akceptuje volný pohyb osob a kapitálu, který je v Evropské unii a tím pádem nemá žádnou restrikci na to, kdo může být jednatelem společnosti. Takže může to být i občan Slovenské republiky. A ešte jedna posledná otázka. Existujú nejaké iné registračné povinnosti pre takúto spoločnosť? 100%. V podstatě jsme součástí Evropské unie stejně jako vy na Slovensku, takže až na specifika, jako je váš registr veřejných obstaravatelů, nebo jak se to přesně jmenuje. Ano, partnerů veřejného sektora. Tak tu věc my u nás nemáme, ale máme evidenci skutečných majitelů, to znamená Ultimate Beneficial Owner, registrace ke všem daním, které jsou potřeba platit, zápis do obchodního rejstříku. To v podstatě bych řekl, že bude úplně stejné jako na Slovensku. Ďakujem len pekne. Není zač.